Chcel by som mi týmto odovzdať slovo, aby povedal tiež pár pekných slov na úvod tohoto krásnej akcie. Nech sa páči. Milé dámy, vážení páni, prajem vám pekný, sobotnejší večer. Aj keď moji predrečníci už obaja povedali asi všetko to, čo v úvode povedať treba, predsa mi dovolte, aby som vás srdečne privítala na dnešnom našom školskom plese už tradičnej akcii, ako ste počuli. Dnes je to 6. ročník. Veľmi nás teší a zároveň nás zavezuje, že k nám už prichádzate, že ste nás poctili takouto hojnou účasťou. Vážime si to a zároveň dúfame, že vašu dôveru nesklameme ani dnešným večerom. Ja by som sa teraz chcela tak obligátne poďakovať organizačnému týmu za prípravu tohto podujatia, pracovníčkám školskej jedálne, ktorí určite pripravili pre nás skvelé jedlo, krásne prostredie. Ďakujem všetkým účinkujúcim v programe, našim deťom v prvom rade, ale aj tým, ktorí prídu. Dúfam, že ten program bude naďalej pre vás zaujímavý. Ďakujem všetkým sponzorom, ktorí nám prispeli cenami do tomboj na dnešný ples. Hovorí sa, že dobrí priatelia a tanec prinášajú do srdca radosť a dokážu aj ten najzachmúrenejší deň rozjasniť. Ja dúfam, že dnešný večer je taký. Máte okolo seba svojich priateľov, máme zaručenú výbornú hudbu a myslím si, že v takejto atmosfére dokážeme stráviť krásny večer. Všetkým vám ho želám. Ďakujeme. Ďakujem pani riaditeľke. A ja by som poprosil ďalšieho pána Marcinku, aby prišiel ku nám a predniesol oficiálny príbytok. Odovzdávam aj mikrofon. Ďakujem. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som pripil na úspechy základnej školy na meste mládeže, na úspešný dnešný ples, ktorý organizuje a pripijam na príjemný dnešný večer. Na zdravie. A dneska večer zábava, nielen zábava.